Po roku sa areál zámku opäť zaplnil desiatkami návštevníkov. Už druhým rokom sa tam uskutočnila letná muzikálová škola, ktorú organizuje herec, spevák a holícky rodák Braňo Polák spolu s mestom Holíč. Z dôvodu nepriaznivého počasia sa organizátori rozhodli preložiť toto zaujímavé podujatie do kultúrno-spoločenského centra na Holíckom zámku. Na vystúpenie nádejných hercov, tanečníkov a spevákov sa prišli pozrieť predstavitelia mesta Holíč na čele s primátorom Zdenkom Čambalom. Deti úspešne ukončili tento tábor na gala Večere hviezd. Po dvoch týždňoch plných driny, ale ich zábavy predstavili dvojicu muzikálov Mídlový princ a Deti ráje pod vedením Braňa Poláka, vďaka ktorému nahliadli do tajov profesionálneho herectva, tanca a spievania. Deti prišli podporiť aj iní známi herci a speváci ako Vašek Jelínek zo skupiny Lunatic, herec, spevák a komik Václav Upír Krejčí a tanečník, herec a režisér Vlastimil Harapes. Tí spríjemnili úvod predstavenia svojím spevom a hovoreným slovom. Moc se mi tady v loňském roce líbilo, protože znám Braňu Poláka jako skvělého kolegu a to, co dělá, tak se mi moc líbí a rád jsem podpořil právě toto jeho úsilí. Já si myslím, že jako to, co vlastně on jako pracuje s těmi mladými lidmi, to je strašně důležitý, že to je všecko samozřejmě v tom, že co záleží na té nové generaci, jak oni to pojmou, jak se k tím seznámí a jak se budou chovat k té příští generaci. Mladí tanečníci, herci a speváci predviedli návštevníkom všetko, čo sa v krátkej dobe cez prázdniny pod odborným okom profesionálov naučili. Na dojmy sme sa spýtali aj samotného hlavného vyučujúceho. Tak ja si nechci klepať na rameno, ale myslím si, že zase od minulého roku sme niekam postupili, pretože som sa za rok vlastne naučil, jak s týma deckama pracovať lepší. Takže myslím si, že tento rok už vedeli skvěle zpívat. Už som vedel trošku mal väčší predstavu, co vlastne môžu zvládnuť decka a zvládli to. Jako pro mňa to je, a to si nerobím srandu, jako zvládnuť za týden 12 piesniček sa naučiť s choroškama a podobne, tak je to úžasná vec. No. My jsme chtěli teda použít vlastně iba Mídlového princa, ale bohužel ten Mídlový princ není až tak ortodoxně známý, že ty děcka ten text úplně nemají v hlavách, tom rádi se až tak často nehraje a je mnohem těžší. Dokonce já mám problém, já hraju Mídlovém princovi a zjistil jsem tady, jak s nima zpívám, takže vlastně neumím text. Takže jsme to vlastně zkombinovali s těma dětma ráje, které jsou známější a urobil jsem takovou kombinaci divadla. Použil jsem texty z divadla, tak triky. Prostě člověk se k ním musí nějak dostat tým děckám, aby chceli spolupracovat. Gala Večer hvězd nadobudol i charitativní význam. Tento rok sa pomohlo malému 6-ročnému Sankovi z Holíča, ktorý trpí mozgovou obrnou. Prostredníctvom zbierky preukázali prítomní svoju veľkorysosť. Spoločne prispeli na zbierku viac ako 800 eur. Malému Sankovi venovali nádejní herci a tanečníci taktiež časť svojho vystúpenia.